Kde sa v tele človeka okysličuje krv? V plútach. Kapilári, tam sú takéto úzke cievy. Dokonca som mal aj kamaráda. Kilo, pozdravujem ťa. A on mi to vysvetlil, že keď si človek nedáva do plúc čistý vzduch, tak sa mu tam dostávajú nečistoty a do tej kapiláry, to je jak difúzor v karburátori, volá kedy, teraz je všetko injection, tak sa mu tam dostane tá nečistota a potom mu to začne tam obtnať a z toho sú rakoviny a jedno s druhým. A potom sociálka nemá na to, aby vyplacala dôchodcom. Čo rozumieme pod skratkou VUC? VUC to je nejaký územný celok. Aký? A neviem, však ja neviem, či to už môžem povedať, lebo ja som robil na najvyšším súde, takže tam títo skratky to normálne funguje všade. Tak možno, že preto to vieme. No basa mi dala dosť. Viete, ktorý cisár sa narodil na ostrove Korzika? Nero? Nebol to Nero? Nero? Nero to nebol. Ale tiež sa začína to jeho meno na N. Kto to bol? Napoleon Bonaparte prvý, lebo boli traja. Dokonca som sa tam dozvedel. Ja som toľko kníh prečítal v tej base, že ja som neprečítal doma ani jednu, lebo však tento šenk ma zabere život. Ľudia, nechoďte do šenku. SAD. SAD, Slovenská autobusová doprava. A keby som si dal ešte trošku piva, tak viete, čo vám tam poviem do tej kamere, že mňa by ste vyzývali asi. Aký je rozdiel podľa vás medzi Beckerom a Bedekerom? No, ten Bedeker menej zarába, jak ten Becker. A v čom? No, vo valutách. Čo v matematike vyjadruje ležatá osmička? Nekonečno. To je jak to, čo je tu v parlamente a všade v našich inštitúciách nekonečné, čo sa tam robí. Vysvetlite, čo sa stane pri zatmení slnka. Pri zatmení slnka? Ale tá otázka je záľudná preto, lebo je zatmenie čiastočné, úplné. To úplné zatmenie nevidia všetci na Zemegule. To je iba také, že kto kde je, v jakej polohe. Jak sa povie, že ja som bol na nesprávnom mieste, nesprávny čas a preto som sa dostal aj do tej base. Čo zapričinuje to zatmenie slnka? To zapričinuje to, že my sme v tieni a tam medzi tým slnkom, jak vyžaruje tá radioaktivita ináč hnusná, a na našu Zemegulu, tak tam sa dostane nejaké iné teleso, to nemusí byť aj mesiac, tam sa môžem dostať aj ja napríklad niekedy v budúcnosti na obežnú dráhu. A ten tieň vrhá na nás a my vidíme potom iba to, čo je okolo toho tieňa. A to je napríklad tá korona, tak to je presne vypočítané, že tá gravitácia to tak vymyslela, že ten mesiac je rovno tak veľký a tak ďaleko, že rovno pasuje tam do toho. Bravo. Viete, aké zviera letelo ako prvé do vesmíru? Zviera? Však lajka. No. To maličký psíček, ten on je takýto krížený nejaký. Ale však vy nevíte, to oni dali akože lajko, oni tam dali najprv opicu. To je zatajená informácia. Ale je iné, že ja vím, z čoho sú všetci ľudia. Čo? Z čoho? Zo slivky. Zo slivky je slivovica, ze slivovice je opica a z opice je človek. Povedzte aspoň 3 príklady na zdrobneniny. Ik. Ďalej. No to je dosť toto, ja som zo Slovenčiny, ja som Zahorák a úplne neviem ani po zahoracky dobre a po slovensky vôbec. Ik a čo ešte? No, ale preto to ik viem a ja vám to môžem vysvetliť, prečo viem iba ik. Prečo? No, lebo som Moravčík a ináč ma volajú Morák. Lebo tam tá zdrobnenina není. Viete, kto alebo čo je to tzatziki? To je to grécke jedlo, ale už ostatné mám povie Rado Balok. Rado, mám ťa rád. Viete, kto je Mário Radačovský a čím sa živí? Radačovský. Rada, to viem, čo znamená rada. Každá žena to má rada, ale Čovský to neviem. Dokončíte text ľudovej piesne. Keď som išiel od Zuzičky, ako to pokračuje? No, tak teraz Zuzička ma obrala o 100 000 eur, keď som bol v base. No. Tak tá pesnička znie ako?
No a keď som myslel od Ružičky, ani k ní nemôžem dojsť, si pýtať to naspäť, lebo podá na mňa trestné oznámenie a zavždy ma všetko do base. Za moje. Viete, ktoré mesto má skratku LA? Los Angeles. Ste tam niekedy boli, alebo chceli by ste ísť? Toto je mesto andelov, sa to v preklade to je. No, a keby som nebol v tom ústave, tak aj umrel by som sprostý. Monika je členkou Slovenského národného divadla, má za manžela známeho slovenského tanečníka a jej priezvisko sa začína podobne, ako sa po anglicky povie kopec. Hill? A ktorá to je Monika? Však vidíte? A 3 roky v base, že je na nič. Tá Monika sa volá ako? Hillova? Takže keď sa Monika volá Hillová, ako ste povedali, ako sa volá jej manžel? Terence Hill.